Čaute, vítam vás pri novom videu. V tomto videu si zahráme Brawl Stars, máme tu novú sezónu, takže predtým, než začneme, budem rád za like a odber a ja to nebudem zdržovať a môžeme sa vrhnúť na to. OK, máme tu niečo v inboxe, ukáž, čo to za zaujímavú vec je. Donation of 1200 blink. Ty kokos, no way, ale to sa ináč bude strašne moc hodiť. Oddities shop, sorry za moju angličtinu. Oddities shop. Tam včera som tam mal doslovne free vec a samé blingy sú tu, samozrejme to už viete, hej, len ja neviem čo. A teraz tu máme, že za 91 gemov 5000 blingov. A máme tu taktiež hlavné novú sezónu, najprv si otvoríme Mega Quest, jo, 2 megaboxy ako vždycky. A máme tu novú Brawl Pass sezónu, ktorej sú strašne pekné skiny. A jo, ja vám aj poviem, či sa tento Brawl Pass oplatí alebo neoplatí. No, za mňa fakt cool táto season, lebo ako naposledy, čo sme mali futbalovú sezónu, tá bola asi tak pred 6 rokmi a to ešte nebol ani Brawl Pass. To bolo mega cool, OK. Samozrejme, mám taký pocit, že tieto blingy už aj za chvíľu odstránia z týchto resources, lebo keď to otvoríme s tým resource-ky, tak získame až 5000, čo je moc. A tak, ja som z toho rád. A ja mám ešte jeden vlastne. A to odkiaľ? Ale dám si blingy zase, kam bohatý. Šetrím si na nejaký legendary skin. A jo, no, takže vypadá to cool. Strašne cool. Čo to som to tu videl? Nejaký cool futbalový spray. Rozmýšľam, že si tento Brawl Pass kúpim po dlhej dobe. Brawlerky, no, ten môžete jedine asi tak šetriť. A jo, mne sa zdá, ono plusko sa teraz moc nevyplatí. No síce, no počkaj. Jo, máte to za 9 eur a máte tu iba buffyky, bravlky, dobre, to chápem, to by ste mali aj rovno už na dvoch, to by ste si už rovno mohli kúpiť brawlera, hej, alebo epického, alebo neviem, sú tam epický, dobre, to je jedno, skinky, ďalšie, obidva skiny, a potom 100 gemov, hej, to je cool, a aj tieto veci, ale proste tuto už žiadne plusko nemáte. Možno tak, že double tokeny, ale jo, takže asi sa viacej vyplatí za 7 eur, za 6 eur, ten normálny Brawl Pass a ak chcete obidva skiny, že ste zberatelia, tak asi je to plusko, ak chcete, hej. Ale tak ja si asi kúpim iba ten normálny Brawl Pass. OK, no takže poďme teda na to. Máme tu tento Brawl Ball, neviem, či to je ten nový Brawl Ball, ale tak 2v2. OK, cool, poďme skúsiť. OK, vypadá to, že to ten nový Brawl Ball není. Je to proste iba, že hráte to v dvoch. OK, v pohode, celkom potiaci sú tu. A prečo sme takí rýchli? Halo? What? Kamo, OK, to je divné. No vlastne hej, ono tu je ten modifier, že sme rýchlejší, jo, to som si vlastne všimol. A jo, asi dostaneme prvý gól, no. Čo už. OK, samozrejme, ja mám plán. OK. OK, ber to, tú loptu ber. Yes, OK, máme to. Kamo, traf to tam. Kamo, nerozpučím ho? Kamo, dobre. Ešte, že tak. OK. Ešte like za ten počúvaj perfektný gól, čo nedal. Fakt, ako zaslúžiš. Dobre, to je jedno. Vyhrali sme. Môže mi to byť jedno. Samozrejme je to 2v2, takže asi to je najlepšie hrať s kamošom, lebo dostanete takých boťákov ako ja. A jo, zajtra máme aj Box Rush, ten je mega, len máš tu, že to je 5 minút a za to nesinieš absolútne nič. Jo, a Starnovú, no, Legendary Stardrop som nestihol tak trošku, takže no, budem musieť buď počkať na tento tu, alebo, no, neviem, musím asi viac plniť. Kamo, dobré. Jo, bas. Kamo, poď sem.
To bola aj Max tu je. Dobre, ja samozrejme ešte pušujem Billov, ako som hovoril. Nič hard, takže tak. Hajime. Kamo. Meno môjho main charakteru. Kamo, jakže? Kamo, ja som dneska pozeral taký short, že kde bolo, že najviac Forgotten Brawlery a medzi tými bola Rosa. Že v roku 2026, ale ako ja ju vidím furt. Tak keď, no. Pamätá je to skôr ten Kim Jong. Kamo. Čo som to povedal? Kim Jong? Alebo jak sa to volá ten cápech? Ja neviem. Lebo on proste, ja som ho strašne dlho nevidel. Lebo to je ten, že čo healuje, aj vie aj fightiť a tak. OK, poď za mnou. Presne, poď sem, výborne a tam aj zostaň. Škoda, nebudeme mať Power Cube, ale aspoň sme sa zbavili jedného brawlera. OK. Kamo. Power Twister. OK. Kamo, tento skin som strašne chcel kedysi. Dúfam, že bude v tom shope, lebo to z toho instantne natočím video, že som získal svoj skin, ktorý som chcel asi tak pred 10... Pred 6 rokmi. A ani som nezískal, lebo jo, yes, start tokeny. Alebo ako to bolo, start tokeny, hej. Som nenatryhardil, som to moc netryhardil, nepúšoval som, ale teraz už, hej. OK, takže, jo, máme tu, že damage 1500 plus tamto, viete čo? 2 megaboxy. A teraz mi chýba celkom, že tie XPčka nepadajú z toho, že keď proste vyhráme hru alebo tak niečo, lebo aha, proste 50 nemám nič. Ale máme to našťastie, že je play 6 battles, takže jo. Snáď nám to vyjde. Kamo, dobré. Poďme dávať aj play again teraz. Kamo, OP. Au, teraz horím sám. Kamo, sa mi odďačili. Dobre, už sa nebudem hádať. Už si to zober. To je, sa mi zdá tá... Nie je SpongeBob mapa, len... Som tu videl tú špongiu, aj keď to nie je špongia, ale to je asi určite cheese, ale no, to je jedno. Kamo? No jasné. Z dvoch strán na mňa idú, no tak to som asi dead. Alebo že by som to klačol? Kamo, najradšej by som získal toto. Nie, to odkedy má? To má odkedy? Yes? Nie, do keľu, ona skoro zomrela. Ale kámo, to ste... To bol fakt cool. To mohol byť legendárny kill kokos. No, na mojom kanáli, tak jedine. No, kámo, zase Kenji. Poď sem. Kámo, no poď. Vypadni preč. Presne tak, tam si umieraj v zóne. Ale problém je, že ja ho nahealujem, no to už som sa sťažoval v tom minulom videu. Ale už mu to nechám, vieš čo. Už mi to je jedno. Zober si to. To má tento pin strašne pekný. Páči sa mi. OK. Ale akože celkom je aj troll, no. Dobre. Už nebudem nič hovoriť. Malikas, kamo. Dobre, to nie je to už jedno. Dobre, poď sem. To mal byť hit. To mal byť 100% hit. Čiže ja som to videl. No poď. Poď, kámo. To má čo vlastne spraviť tá hyperka? Aspoň mi to... Aspoň to bude dlhšie. Nie, on sa aj tak nahýli. Najradšej by som tu Bibi chytil, ale no... Čo ja ho chytím? Poď za mnou, poď. Presne, poď. Dobre, podľa plánu, výborne. Capka netuší, ale tu má tie hypercharge styly. Sa vôbec nezmenia. Yes! Hahaha, Bibi, hahaha. Pokiaľ nestihol som dať
Clownský pin. Kámo, to by som sa aj tak vysmial, lebo ako hovorím, ja Bibi moc nemusím, lebo to je strašne taký brawler otravný, že až proste no skill za mňa. Ale jo, nebudeme hovoriť o tom, že som ju pušnul, hej, to len tak. OK, powerpointy, coiny, fúha, rozmýšľam, že niekoho si aj upgradenem, že by som ho potom pušnul, ale teraz asi nie, lebo teraz jediné, čo potrebujem, sú kredity. Takže z tých Legendary Star Dropov a nie nejaké zase Star Powerky, lebo potrebujem na Star novú, takže hneď ako ju získam, tak upgradeujem jak blázon. Rovno, že by sme dali do konca roka, že všetkých brawlerov, že by som skúsil. To bude trošku ťažké, ale môžeme skúsiť. Počkaj, toto. Len tak. Kambás, Godzilla, nechaj ma. Prosím. Chcem si iba toto zobrať, prosím. Zober to jedno. Alex. Komu rozmýšľam? Kamu. Poďte sem šmejdi. Kamu, očakávajte inak, že mám strašne veľa videí, ktorých by som chcel natočiť. OK, ale teraz som sa fakt vyhnul tomu, aby som mal 7. miesto, takže mám aspoň jednu trofej. No. Lebo keďže som to použil, tak som sa tak trošku vyhnul. No time to explain. Ideme na to. Kamo, OG hláška šeliny. Zase Griff. Jak blázon mi to laguje. A zase toto využil. To čo dostali všetci za buffisky. Crow už mám vlastne, takže ja sa nemám na čo sťažovať. Môj main brawler má. Ešte kto je taký, no? Ešte Willow by mohla. Larry a Lavery. To vlastne všetci moji... Kamo, ja ten... No main brawlery, ja tú ultinu využívam furt iba na to, aby som ich posunul do zóny a nie proste na reálne, lebo kokos oni na mňa zautočia. Jo. Poď. Sorry, Crow. No. Som mu dal damage teraz. Sorry, Crow. Musel som. Aspoň... No poď, yes. Ham. Kamu, 4? To si vážne nezobral? Som čakal, že to je pasca, ale očividne cápka, čo to nastražil, zabili. Alebo sa zabil sám. Haha. Poď sem. 7 power cubov. GG. No poď, kamo. Perfektné miesto, výborne. Kamo, stále netušia tú taktiku. Výborne. Yes. Kamo, takto to budem robiť furt proste. OK, posledné kolo. Musíme to vyhrať ale, lebo to posledné kolo potom nebude, haha. OK. Tu bereme power cube. Teraz už máme vlastne väčší rank. Je to tier, ale mne je to úplne jedno, ja to volám rank OG hráči. Čiže tak. No, pekne. A to umie rýchlo. Čo? Ale kokos mne to laguje, tak za chvíľu asi tiež či nie. Lebo je tu Bibi ešte. Výborne. A ešte Edgar, kámo. Dobre, ale ten skočí na Bibi. Najväčší súboj. A najlepší. Škoda. Kebyže sa trafím, mohol by byť dead. No. Škoda. Mohol som sa zbaviť tých najotravnejších brawlerov, ale očividne asi nie. A ešte je tam Nanny, no. Tá Nanny bude trochu ťažká, no. Tiež tá dáva strašne veľa damage. Kámo, dobre. What? Kámo. No poď. No way! Najotravnejší brawlery zomreli naraz. A nakoniec som vyhral. Yes, kámo. Bo proste zabil, kámo. To je proste Sigma. Kámo, 2 viny mal by som prestal, ale nepotrebujem. Máme všetko a získal by som tento skin, ale ako
Mohli mi dať aspoň nejaký reward za to, že už ju mám, akože nejaké napríklad blingy, lebo ako, čo proste ja za to mám? Nič proste, vlastne aj takto chcem dať na prestíž, ale ako, chápeme sa. Možno dám aj stream, uvidíme. Yes, 200 kreditov, to je dobré, Megabox, prosím, kredity, 9. Yes, dobre, 10 no, ale čo už. No samozrejme, poviem vám to takto, Brawl Pass sa oplatí, ale no, hej, asi ten za 6 € normálny. Ok, no tak to by bolo asi pre dneska všetko, ďakujem, že ste video dopozerali až do konca, budem rád za like a odber a uvidíme sa na budúce. Takže čaute.